Tak, Act of Dawnfall je vlastne prvé poriadne intro, ktoré MERGED kedy zrobilo. A je to celkom sranda, že je to prvá skladba na albume a bolo zrobené úplne ako posledná, ale tak... Aj tým, že sme zrobili také poriadne intro, no tak ovplyvnilo to aj počet skladieb. Tak vlastne aj nastolilo atmosféru celému albumu. Svojím spôsobom je táto skladba pravá rozbehovka na albume. Je svižná, svieža, chytľavá, za pieckým záverom. Tiež s tým súhlasím, je to vlastne skrývajú sa tam rôzne prvky z albumu, ktoré sú potom neskôr na albume počiteľné, či už boli ten veľové ťahy, alebo to tak atmosférickejšie bojkové výhravky. Skladba je inšpirovaná Blackovou scénou z 90. rokov. Je agresívna a chytľavá. Preto sme sa ju rozhodli dať ako prvý single k albumu. Skyless bola vlastne jediná skladba, ktorá nám dala fakt, že veľmi veľa práce. Bolo tam kopec napadov, ktoré sme neustále obmeniali a nikdy sme s nimi neboli úplne spokojní, avšak potom po tvrdom úsilí sme nakoniec dospeli výsledku, ktorý je na albume a sme s nimi veľmi spokojní. A je to celkom zaujímavá skladba, aj experimentálne by sa dalo povedať. Tento song vlastne vznikol iba vďaka Initiate Wretches, lebo páčila sa mi veľmi dynamika tej skladby a videli sme, že bude treba ešte jednu takú vypaľovačku nekompromisnú, čiže tak vznikol Red Cliff. Skladba bola jedna z prvých napísaná. Snažili sme sa o to, aby bola podobná hitovke ako je King. Zvančil si je podľa mňa veľmi experimentálny a zaujímavý kúsok na albume, lebo aj napriek plynulému tempu a neustálnu dvojkopaku sú tam celkom zaujímavé obmeny a aj vyhrávky až sol, aby som povedal, že tam sa nachádzajú, čo vlastne tiež si myslím, že to dáva dosť na originále tie skladby. Podstatou bolo zvolniť deň na pete a vytvoriť začiatok konca albumu. New Era je vlastne úplne prvý song, ktorý sme na album zložili. Spočiatku išlo o úplnú improvizáciu, ale neskôr sa to vyklilo v niečo celkom zaujímavé a tak vlastne sa podarilo vytvoriť dosť epický záver albumu. Za mňa to bude určite na prvom mieste New Era, tak Non-Chelsea a potom Devil's Pride. Za mňa je to Initiate Wretches, Bloodfist a Skyless.